Kurz zázrakov, kapitola 20, vízia svetosti, veľkonočný týždeň. Dnes je kvetná nedeľa, oslava víťazstva a prijatia pravdy. Netrávme nasledujúci veľkonočný týždeň rozjímaním nad ukrižovaním Božieho Syna, ale veselým oslavovaním jeho vyslobodenia. Lebo Veľká noc je znamením pokoja, nie bolesti. Zavraždený Kristus nemá žiadny zmysel. Skriesený Kristus sa však stáva symbolom odpustenia Božieho Syna sebe samému. Znamením, že Syn Boží vidí seba samého uzdraveného a úplného. Tento týždeň sa začína palmovými ratolestiami a končí laliami, bielým a svätým symbolom toho, že Syn Boží je nevinný. Nedovoľme žiadnemu temnému symbolu ukrižovania zasiahnuť medzi túto púť a jej účel, medzi prijatie pravdy a jej vyjadrenie. Tento týždeň oslavujme život, nie smrť. Ctíme dokonalú čistotu Božieho Syna, nie jeho hriechy. Ponúkni bratovi darom lalie, nie trňovú korunu. Ponúkni mu dar lásky, nie dar strachu. Stojíš vedľa svojho brata, trne v jednej ruke, lalie v druhej, a nie si si istý, čo mu dať. Pripoj sa teraz ku mne, odhod trne a ponúkni na miesto nich lalie. Túto veľkú noc mi ponúkneš dar svojho odpustenia a ja ti ho vrátim. Nie je možné, aby sme boli zjednotení ukrižovaním a smrťou. Skriesenie nemôže byť úplné bez tvojho a môjho odpustenia Kristovi. Týždeň je krátky, ale tento veľkonočný týždeň je napriek tomu symbolom celej púte Božieho Syna. Začal znamením víťazstva, sľubom skriesenia, ktorému bolo už dané. Nedovoľ, aby zablúdil do pokušenia ukrižovania a nezdržuj ho tam. Pomôž mu ísť v pokoji za neho so svetlom jeho vlastnej nevinnosti, ktoré osvecuje jeho cestu k vykúpeniu a vyslobodeniu. Nezdržuj ho trňmi a klincami, keď je jeho vykúpenie tak blízko. Dovoľ ale, aby belosť tvojho žiarivého daru lalií urýchlila jeho cestu k skrieseniu. Veľká noc nie je oslavou ceny hriechu, ale jeho konca. Ak za závojom letmo zazrieš tvár Krista
hľadiaceho cez snehobiele kvety lalií, ktoré si prijal a odovzdal ako dar. Zbadáš tvár svojho brata a spoznáš ju. Bol som ti cudzí a ty si ma prijal bez toho, aby si vedel, kto som. Vďaka tvojmu daru lalii ma však spoznáš v tvojom odpustení cudziemu, tebe neznámemu a napriek tomu dávnemu priateľovi spočíva jeho vyslobodenie a tvoje a jeho vykúpenie. Čas Veľkej noci je časom radosti, nie smútku. Pozri na svojho skrieseného priateľa a spolu so mnou oslavuj jeho svetosť, lebo Veľká noc je časom tvojej spásy, rovnako ako tej mojej.